Hello, boys and girls. No. Uh, Ujo whisky poslal do Larnu. Uh, Viem, ako to dopadlo. Kto bol na streame, asi vie tiež. Ale ono to v tejto chvíli je asi úplne jedno. Pretože my sa na to samozrejme spoločne pozrieme. Ja mu tento úvod trochu zrýchlim. Pretože... Uh, ja chcem ísť cvičiť a kau mám dobytu a dúfam, že dneska internety pôjdu normálne, pretože Fu už včera som chcel robiť toto video, a plus ďalšie replay, ktoré tam mám, a keďže internety blbili, tak sa so nedalo. Tak, máme tam 3.11, až 9, mm, miňonka, ňam. Uha, no. Ponorka chvala Bohu, zalezla. Toto není tá dobrá situácia, kámo, pre dedečko. Miňonka asi nemá radar, mám taký dojem. Minionka proste len došla a vošla do kepu zároveň s ponorkou. Ponorka nás tu dopingovala. Hmm. Herko opravené nesvietime. A pozri sa, divaj, divaj, jak to doletí. Bum. <laughs> to je proste, kurva, ty ponorky, to je, to je paráda, fakt. Ja neviem, čas nezačnem dlhne hrať teraz ponorky pre istotu. V podstate sa ja tak hrám na ponorku každú chvíľu v tej hre, tak asi ja môžem rovne aj tie ponorky hravať už na streme. Je to strašné. Fakt. <coughs> za ovado, naša ponorka je napravo, za nami je Ivami Kremlin a mám dojem, že tiež Minionka, Žambra v strede, Brez strede, Hálan sa blíži z, z, z Bčka. OK, to boli Torpeda do... Uuuu... To som povedal, to boli Torpeda do Conquerora asi a normálne, ak vidím, že... Nebol Conqueror, bola tam Dalarna pred Conquerorom. Hmm, tak toto bol kámo kill. Jesus. Tak to už čo je. Pustíš, pustíš normálne torpeda na Conquerora. A, a... A, ty, a ty z toho normálne, akože, trafiš e, trafíš náhodne, doslova úplne náhodne na halu, strafiš za full DDčko na tri torpeda, no koniec toto. Neviem, prečo mám taký pocit, že Nemacka Dalarna to zahrala doslova na mňa ale má to hodne príbuzný e herný štýl. Ja si tak hovorím, že či vlastne počujete akože ten, ten, ten záznam z tej plochy, alebo ne, alebo malo by ste to reálne počuť. Uh, okrem mojho hlasu by malo byť počuť aj tá hra. A ne som si úplne istý, či tá hra je počuť, alebo nie. Uh, jak mi to tam ukazuje, že on to akože ne ten točke hudbu, ale, ale malo by to tak byť. Uh neviem, uvidíme, snad, snad, to máte aj s nejakou hudbou na pozadí. No, my tu teraz čo sledujeme? No do sa nám ísť nechce, to je pochopiteľné, Conqueror je zacpatý zacpa, tady, tudy, tudy, tady, tady, no prepíname tie rýchlejšie torpeda, teda respektíve silnejšie torpeda, s kratším dosahom, okej. Okay. Konvica uteká, no. si poklikali a náš tím nech pušuje. OK. Torpeda pustené z dobrej vzdialenosti. Ja som strašne zvedavý, jak, či ho trafí. Lebo Conqueror má hodne dobré kormidlo. Pozri sa, ak sa vytočil. Dívaj sa, ak sa vytača, hen. Ja to hovorím stále. Ja, ja, ja u ja týchto Európanov fakt nechápem pri tom spote, alebo čo, točí späť? No. No. Počkaj. Počkaj. Seize the moment. Tak tomu... Mm. Tak to je Smulinda. Ovšem. Uh -huh. Ja som to práve toto isté povedať, že, že ja mám práve pocit, že na, na to, že v podstate tie Dedečka majú si tie slabé torpede, ale neskutočne rýchle a aj s celkom slušným spotom tak tie lode fakt sa tomu dokážu uhnúť neskutočným spôsobom, že to už skôr chytíš proste torpedo zo so Šimín, 20 km, ak proste tieto a že pak je, to musíš fakt púšťať doslova. Uh, na, na, na na, takéto nepríjemné prekvapenie, akože vie, že iná, že tá enemácká loď sa strieľa v podstate s niekým iným. Tým pádom nedáva veľký pozor na ostatné veci, možno akurát si dáva bacha na vlastný brocajt, aby sa neukázal. No a ty mu doslova dojdeš akože skoro až na ten minimálny možný spot a pustíš mu tam proste torpeda. to je asi najväčšia šanca, ako v podstate sa tomu fakt nevyhne, lebo ja mám strašný pocit, že týžta, keď púšťaš torpeda aj povedzme z tej lepšie vzdialenosti a, a a púšťaš ich doslova spôsobom, že si povieš, OK, sú super rýchle, aj keď majú malý damage, ale sú fakt extrémne rýchle. Tak tie lode proste tomu dokážu doslova uletieť a mám taký pocit, že sa tomu vyhýbajú ešte ľahšie ako tým tropedám so šimi, ktoré majú fakt 2,5 km spod. Neviem prečo. Fakt mám strašný pocit z tohto. Veľmi som sa tomu divil, že zrovna som si vždy povedal, keď Halant išlo mu robiť tie 95 alebo 7 uzlové že že to je úplne easy, že s, tak s takou rýchlosťou kávonej šanca by sa tam niekto vyhol. A, a oni sa tomu vyhýbali. No, Minionku sme netrafili zatiaľ. O, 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 o. No. no. Skill na kapoša nabitý, OK. To dostal Conqueror. Neviem, či aj niečo dostala Minionka. A torped bolo 5. Takže niečo tam chlapci pochytali. My to kepujeme. Takže stále je tu egonácká ponorka. Niekde. Niekde. A? A zrovna to hovorím a zrovna toto výsky začne ono búchať. OK. No podľa RPF-ka vidí kde je, takže... Tam. Tady, tudy. Tudy, tady. Títo Európania s tým, s tým strelaním akože tých o, hlbených náloží smerom dopredu to je... To je ťažká halus. O. Neviem, čo robila aj ponorka, ale ako práve sa zabila. Dobre, dobre. <coughs> tak toto bude pod heslom vodíky zbierate. Tak si hovorím, že fajn. Takže máme v podstate damage uh, za full dedečko z úvodu roztrlenú ponorku. Hm? To no, už sú base XP vybavené. A ešte máme nejaký normálny damage, takže... Ja si myslím. Veď tu není veľmi o čom. Uh, trošku horšie vyzerá ten... Akurát som to chcel povedať. Ten týmeček, ktorý nedokáže zabiť Minotavara. Presne som to mal na jazyku. Prisávam Bohu a kúpnem na to a... Tak nič. Tak minionka už není a moja myšlienka tým pádom neplatí. My teraz pôjdeme kam. Ideme akože smerom do B. A ešte Minotar číslo 2, plus ale Dalarna. Tentokrát. Podľa tej minimapy. Podľa Arpievka a... Tady. Dobre. Na Dalarnu idú Torpida. Minionka. Minionka v smouku. My teraz torpeda sme vypustili na Dalarnu, schválne, či teda hitneme to jak tú prvú, to by bola tak čo, inak... To bola hodne veľká prdel, hodne, hodne veľká prdel, keby to za chvíľu vypísalo, že eh, Dalarna číslo 2 je mŕtva. Ja si myslím, že ak je teraz obľúbené akože hrať eh, tieto, tieto deadla, tak fakt Dalarna chytila 2, no lol, no lol tak keď som povedal o Base poch pred, pred chvíľou, tak, tak potom to už sú úplne niekde inde. Um, ja si osobne myslím, že keď dojde ten Kunming, ako Yu Yang na Tier 11 s tými 15 -tými torpedami, do toho s tým špeci kapitánom, tak tu máme Jerseyho švrského podľa toho skillu, ale ako náhle dojde ten Kumbingový, tak to bude iná bomba. No, my tu teraz berieme. Jako reálne AP mi by to Minotavra rozstrelal, ale to by muselo ísť ešte kušťok bližšie a a samozrejme, ako tá minionka by mu naložila spätne hodne veľa. To by muselo byť fakt ako, že najlepšie sa to robí vtedy, keď tá je zameraný v smouku na úplne niekoho iného a vy mu fakt akože nabehnete na broadside. A tým, že on vás ako keby nevidí alebo nevníma v tej chvíli. Lebo málo hráčov si všima, keď proste strela na full, tak málo, málo hráčov si dokáže reálne všimať, čo sa vlastne v tej hre ako keby deje okolo že odrazu sa rozsvietili, že by im to svieti, že doteraz, že boli nespotnutí smúkou, odrazu, že svietia. A to je tá vaša chvíľa, kedy v podstate máte akože možnosť ho tam rozbiť. No, medzi tým ale nám rozbili Minotaura, nášho dala a vytorpila, medzi tým ďalšia lodec. Hm. Takže nám ostala už len ponorka a kremlin proti e, o hodne veľkej zostavím do pretože jednomacký Minotaur je ešte stále full. A do tej fullovej ošiny, no, to Ruprechtálne není vidno tá dala, teda nech má minus teda akože dve torpeda v sebe, čo sa týka HPčiek, ale vedí, má to heal. Hm, a ja sa bude točiť, takže tam nebude veľký, uh, veľký waver, čo sa týka damážu, no. Torpeda za 7400, to je to decké torpeda proste. Tam sa s tým nedá veľmi počítať, my sme robili ďalšie kepsice. Takže, no, ako hovorím, proste base XP pôjdu hore, ale... Ale, ale no. Ono to nevyzerá to úplne pekne, pretože toto to, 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 to je proste, niekedy sa to stáva, že vy spravíte v tej hre to, čo by ste mali spraviť. Na konci vám to aj v tej tabulke ukáže, že OK, že boli ste platným členom týmu, ale výsledok je furt proste výsledok. No. Akože o tomto človeku akurát tak zamrzí. Pretože zatiaľ, zatiaľ musím povedať, že v rámci, v rámci toho, že... Uh, není to povedzme, že top damageový play, že by sme to mali 250 tisíc a trpili to proste jak, jak prasata uh, bez hamby, tak uh, máme fakt zabité tie podstatné veci, máme dobuchané, máme pobrané dva kepy. Takže tako, čo sa týka ako toho, že hrá dedečko a, a plní si doslova tú podpornú lohu, no tak, tak, to robí úplne skvelé. To, to je, je, naša ponorka ded To pôjde rovno do prdele podľa tých HPček, tam teda je to vybavené. No,

tak to hej. Tak to hej. No, henty tam ostali smouku za škoda torped, Jedno do Minotaura. To nebolo do Ajovi, to bolo do Minionky. Hm. Mm. Kremlí na miesto Ajovi proste z tý vole strilal na Jošino, no tak okej. Okay. Fala bol Minionka asi netrefa, konečne na Ajovu. Oh. Kremlin dead. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Takže 1 V5. Dalarna nám kepoja Ostatné Ostatné lode vieme kde sú. Až na toho Ruprechta. Ty vole ten Ruprecht akože vôbec. A Dalarna. No. A teraz to nebude že Dalarna vs Dalarna. Teraz to bude akože Dalarna versus 5, 5 onich, Ďalších lodí. Pozri sa ak mu to drá na ľavej strane to proste vidíš. Dedečko číslo 2 rozstrelané bez problémov, no ale bohužiaľ. Mm -hmm, mm -hmm. Takže máme rozbité všetky tie podstatné hlavné ciele, máme proste porozbúchavané rozbité. A ako vo, vo, vo výsledku bohužiaľ, ako je tam prehra, výsky samozrejme má väčší monitor, takže to rozlišenie je úplne iné. Je tam prehra, vyzerá to, že len 115 000 damage. -u ale tým, že pozabíval tie dedla a ostatné veci, tak pozri sa, on má po prehre, prehre 2111 Maze Expo. To je proste, to je, to, je to, čo som povedal. Tá hra asi si tako, že ocení za to, čo si v tej hre spravil, ale v podstate výsledok ako taký to neovplyvnilo. Jedna dala v nás za 33 tisíc, do druhej 20, do toho ponorka, ako do toho máš 2 kepy, defend, no to je... Ako máme, máme všetko možné, čo malo byť tu proste je, ale bohužiaľ, no niekedy sa stávajú takéto hry a viem, že keď to vysky písal na streme, tak si tým, že to ti, to ti pretože ako furt máme top damage hry a fakt, že chodia oproti doslova platení herci a podobne, ale sem tam sa oplatí dať aj takúto akože bežnú hru, že keď fakt ten človek akože spraví to, čo má, neurobi chybu, lebo fakt vysky neurobol chybu, tam nemôžem povedať, že urobo chybu, tam boli možno na konci uh, rátal s tým, že Ajeva sa rozbehne s Minotaurom dopredu, keď pôjdu cez toho Kremla, tak pustil to dopredu, takže možno keby ho pustil akože priamo na Ajevu podľa tej výseče, kde mu to ukazovalo, že Ajeva stojí a vedel by, že aj ho stáť, tak možno by teda akože teoreticky, teoreticky Tu uh, tú aj zabil aj s Minotaurom, teoreticky, ale uh, tak každopádne by to výsledok nejako neovplyvnilo, pretože bol by uh, on versus Dalarna a Jošino, a keďže nemá v podstate ešte plus tam bol Ruprecht, takže on by s Dalarnou síce asi, asi fight vyhral, ale Uh, Jošino by ho stihlo do konca bitky rozbiť a plus tam pre ktorého ani nebolo vidno, takže ako ten výsledok by bol taký, tak či tak rovnaký, možno by mal ešte viacej expo po, ale ako dvojka je strašne brutálna. No. 2011 po je brutál, takže bohužiaľ, niekedy sú aj takéto hry, ja si myslím, že uh, sem tam aj takýto replay treba pripomenúť, že ja len tie úplne uh, 300 tisícové bomby, samozrejme, tie máme najradšej, však také budú, ale sem tam aj to, že tá hra vie niekedy nemilo prekvapiť a predsa len uh, je to tímová hra, takže aj keď vy urobíte všetko dobre, sem tam sa proste stane, že prehráte. Takže vy ste ďakujem moc za poslanie replayu, a vám ďakujem za pozeranie a my sa vidíme a počujeme na Twitchi. Pa, pa!